Jupio, zdraví vás Hipster z Aramburu a dneska vám poviem to, čo ma neskutočne vytáča. Vytáča ma toto globálne oteplovanie. Zimné športy s týmto počasím prehrávajú. Už ani to bežkovanie nie je to, čo to bývalo. Človek sa narobí, keď ide dole kopcom. Už to není ono. Už to nie je sranda normálne. Антон Шипулин, вы видели на спуске, он чуть-чуть позже включил руки и за счет этого поймал просвет. Но сейчас работать можно потянуть. И такое ощущение, что на таком уровне, что снять их невозможно. Наши ребята делят... Globálne oteplovanie robí z ľudí lenivcov. Prestávajú snowboardovať len preto, že není sneh. Ani s hokejom tu už není žiadna sláva. Tie časy, keď Palfi trénoval na Rybníku, sú už dávno preč. Nepríjemný Tušinský. Liabitín. Palfi. Môže ísť dopredu. Žigo Podľavu má Vondru. Tyčka gól! Dávame gól! Musíme začať bojovať s globálnym oteplovaním. Veď tu končí všetká sranda. Ak sa chceš zapojiť do boja proti globálnemu oteplovaniu, tak nezabudni toto video lajkovať, zdieľať, komentovať, hejtovať a hlavne vypínaj elektriku, keď ju nepotrebuješ.